Zázrak v Petropavlovciach. V údolí pod Líščím vrchom čupia dve neveľké dediny, Petrovce a Pavlovce. Oddeluje ich len potok a Hradská. Túlia sa k sebe ako dvojčky. Dediny dostali názov podľa rodín, čo tu od nepamäti žili a žijú. Petrovičovci v Petrovciach a Pavlovičovci v Pavlovciach. Neskôr sa obe dediny zlúčili. Spojenú obec nazvali Petropavlovce. Obecný úrad a škola sa nachádzajú v petroveckej časti obce. Kostol zasvetený apoštolom Petrovi a Pavlovi a krčma u Bociana v Pavloveckej. Dohodli sa, že richtári sa budú striedať z oboch bývalých obcí, aby si nezávideli a nerozhádali sa. Neskôr od toho zámeru upustili. Rodiny Petrovičovcov i Pavlovičovcov sa rokmi rozmnožili a rozvetvili. Dnes tvoria viac ako tretinu obyvateľov obce. Podaktori rodičia sú na svoje priezvisko takí pyšní, že podľa neho dávajú synom aj mená Peter alebo Pavol. Peter Petrovič, Pavol Pavlovič, ale aj na kríž. Pavol Petrovič, Peter Pavlovič. Je ich toľko s rovnakým menom a priezviskom, že ľudia si ich pletú. Nevedia, ktorý je Peter a ktorý Pavol. Ktorý je Petrovič a ktorý Pavlovič. Majú s tým problém aj učiteľky v materskej škole. Učitelia v škole, ale aj starosta, farár, poštár i úradníci na úradoch. Keď náhodou zavítate do Petropavloviec a spýtate sa, kde tu býva pán Peter Petrovič, opýtajú sa vás, a ktorýže? Ten pri potoku alebo ten na briežku? Či bývalý starosta? Aj kostolník je Peter Petrovič, ktorého teda hľadáte? Poviem vám hotový galimatiáš. Mimochodom, spomenutý kostolník a boženík Peter Petrovič je po pánu farárovi najdôležitejšia persona v dedine. Zapaluje sviece v kostole, oblieka a vyzlieka omšové rúcho pánu farárovi, nosí mu kadidlo na pohreboch a karhá detiská, keď sa šťuchajú, chichocú pred oltárom. Jeho najdôležitejšie poslanie je však vyberať milodary do zvončeka na omši. Vyslúžil si za to prezývku zvončekár. Zvonček a kožený miešok na peniaze má zavesený na drevenej tyči, aby dosiahol aj na okraj lavice, kde sedia veriaci. Podaktori si občas zdriemnú, alebo predstierajú, že sú zahrúžení v modlitbe, preto ho nevidia a nepočujú zvonček. Nepomôže im to. Kostolník ich štuchne tyčou so zvončekom. Každý, či chce, či nie, musí vhodiť peniaz do mieška. On im za to poďakuje, pán Boh zaplať. Kostolník Peter Petrovič je dôsledný a neúprosný služobník Boží. Vraví, na tomto svete nie je nič zadarmo, ani slovo Božie. On sám svoju pobožnosť prejavil tak, že svojim 4 deťom dal bohumilé mená. Najstarší chlapec sa volá Bohumil, mladší Bohuslav a dvojičky Bohdan a Bohdanka. Krčma u Bociana je od kostola vzdialená, čo by si kameňom dohodil, aby to veriaci nemali ďaleko. Kostolník Peter Petrovič sa cestou do Božieho stánku zvykne zastaviť v stánku u Bociana. Ako sa vraví, na štamprelík, aby mu nevyschlo v hrdle.
raz sa dal do reči s veliteľom dobrovoľných hasičov v obci Pavlom Pavlovičom. Debatujú, popíjajú a keď už je tých štamprlíkov príliš, začnú sa škriepiť, hádať, až sa pustia do seba. Treba povedať, že kostolník je chlapisko ako Goliáš, zatiaľ čo hasič je s prepáčením krpatý ťuďko. Ale pozor, nech vás to nemýli, zdanie klame, je to silák, zlostník a bitkár. Peste má síce malé, ale tvrdé ako zo železa. Skočí na kostolníka ako nasrdený sršeň a zlomí mu dolnú sánku na tvári. Od toho času má hubu trochu nakrivo a šušle. Veriacim to neprekáža, zvykli si na jeho šušlanie, ale hasič Pavol Pavlovič sa od toho času kostolu vyhýba. Kostolník stretne na ulici poštára, bruchatého Jožina, s navretou hrčou na čele. Prekvapene sa mu prihovorí. Čože sa ti stalo, Jožino? Kvoň ťa kopol, či čo? Od čoho máš tú hrču na čele? No neuveríš, Peter, keď ti poviem, od myslenia. Čože? Od myslenia? Aj netáraj. Ako môže navrieť na čele hrča od myslenia? Veru, že môže. Pohádali sme sa so ženou, však ju poznáš. Myslel som, že ma tým tanierom netrafí. A trafila. Smeje sa Jožino. Ej, kata, zaslúžiš si kata. Bol aj v kostole vyžalovať sa pred synom Božím na kríži. Pane, viem, že si veľmi trpel. Múčili ťa, bíli, ponižovali, nasadili ti na hlavu trňovú korunu a ukrižovali ťa. Ale ženatý si nebol. Kostolník mu pohrozil. Ej, Jožino, ty dobre vieš, prečo ťa Pán Boh potrestal tou tvojou katou. Tak ti treba. Poštár Jožino 3-krát do týždňa chodieval na motorke do mesta po poštu pre Petropavlovce. Brašnu s listami si prehodil cez plece, vysadol na motorku a domov. Cestou sa, ako vždy, zastavil na štamprlík v krčme u Bociana. Natrafil tam na kamaráta hajnika Fera. Zvítali sa a ako to už medzi kamarátmi býva, štrngli si a pripili na zdravie. A keďže zdravie, ako vieme, je mimoriadne vrtkavé, pripili si naň aj druhý raz a do tretice zas. No, nazbieralo sa tých štamprlíkov viac, ako dokázali uniesť. Jožino mal ešte toľko rozumu, že nenasadol na motorku, ale vybral sa domov na vlastných. Stalo sa, keď prechádzal po lavičke cez potok, zapotácal sa a skydol sa aj s brašňou do potoka. Voda tam nie je hlboká, nič sa mu nestalo, len sa vykúpal, ale brašňa s poštou. Tá sa otvorila a všetky listy sa vysypali do vody. No amen Mária. Plávali dolu potokom a nikto nikdy ich viac nevidel. Podaktoré sa síce aj našli pod koreňmi vrb a jelší rastúcich pozdĺž potoka, boli však rozmočené, potrhané a nečitateľné. Čo na to Jožino? Keď sa premočený a zablatený vytiahol z potoka a pochopil, čo sa stalo, odrazu vytrezvel. Ježiši Kriste, zaúpel, prečo ma takto tresceš? Nestačí ti, že si ma potrestal katou? Ešte aj toto? Pošta ma vyhodí na flaku a ľudia, ktorým odplávali listy do mora, tí ma zabijú. Povedz, čo mám teraz robiť? Kam sa mám podieť, aby ma nenašli? Mám sa skryť do myšacej diery, či čo? Všade ma nájdu. A tá hanba? Budú ukazovať na mňa. Pozrite, to je ten ožran,
ktorý nám potopil listy, mohol sa radšej on utopiť. Nešťastný Jožino vlečie sa ulicou ako zmoknuté kura a uvažuje, čo má robiť. Nech robí čokoľvek, to, čo sa stalo, už sa neodstane. Napadne mu jediná spásonosná myšlienka. Utiecť, skryť sa niekde, kde ho nikto nenájde. Pozná jedno také miesto, kde ho hľadať nebudú. Iba ak so psami, tie by ho možno vystopovali. Už mu je všetko jedno, hop alebo trop. V lese nad Vlčou skalou pozná jednu opustenú, polorozpadnutú drevorubačskú chatku. V dedine nikto o nej nevie. Tí, čo vedeli, vymreli. Tam ma nikto nenájde. Uchýlim sa na čas tam, kým všetko prehrmí a potom sa uvidí. Pobral sa teda hore k Vlčej skale. V dedine je veľké halo. Stratil sa poštár aj pošta. Našla sa po ňom len prázdna poštárska brašňa v potoku a po Jožinovi ako by sa zľahla zem. Rozbehne sa veľká pátracia akcia. Hľadajú ho všade. Neskrýva sa doma. Žena Kata nevie, kde je. Aj ona sa pustí do hľadania. Pozná jeho chodníčky a miesta, kde sa zvykne pred ňou utiahnuť, keď vypukne domáca hrmavica. Pochodí všetko a Jožino nikde. Hľadajú ho príbuzní, kamaráti, pošta a nakoniec aj polícia z mesta. Posledný, ktorý ho videl živého, ale mierne indisponovaného, bol hájnik Fero. Povedal, čo vedel, ale nevedel nič. Prešiel týždeň, prešiel druhý a Jožino nikde. Začali kolovať rozličné fámy, že vraj ten zmasakrovaný bezdomovec, čo ho pochovali v meste, bol Jožino. Jeden zo susednej obce sa dušoval, že ho stretol v Bratislave na korze. Samé sprostosti. Jeho žena sa už cítila ako polovdova. Nikomu nenapadlo, že by sa mohol skrývať niekde v hore. Búrka okolo strateného Jožina pozvoľna utíchala. Ľudí to už prestalo baviť. Mali aj iné starosti, ako hľadať nezvestného poštára Jožina. A na tú chvíľu čakal Jožino. Zišiel z hôr a odozdal sa do spravodlivosti. Nakoniec ho neprepustili ani zo zamestnania. Dostal len napomenutie a pokutu. To je všetko. Amen. Okrem Petrovičovcov a Pavlovičovcov bývajú v Petropavlovciach aj iné rodiny. Mengušovci, Bumbalovci, Jachujovci, Ondovci, vlastne Mikušovci. To len starého Ondriša Mikuša volajú Ondio. Slovíčko ondiť mu nahradí ostatné slovesá. Keby ste ho počuli rozprávať, čo sa s tým toľko ondíš? Neondi sa už toľko. Aj vyondi sa na to. Zas to celé poondíš. Čo si dnes taký naondený, a? Syna sekíruje. Ak budeš toľko slopať, preondíš celý majetok. A ondí, až sa stal Ondio. Známym Petropavlovčanom je aj Vinco Bumbala. Možno ste počuli o ňom. Ak nie, tunajší ľudia vám ochotne prezradia, kto je to. Povedia, že podvodník. Dobre ste počuli. Podvodník. Čudujete sa prečo? Čo vyviedol? Koho podviedol? A oni na to. Ale nie, nič také. Potápa sa v mori a pod vodou hľadá potopené lode, je to námorník a podvodník. Totiž podvodníkom tu nazývajú potápača.
Tunajší rodák Vincent Bumbala je skutočne potápač na britskej námornej lodi, vyhľadávajúcej vraky potopených lodí na dne oceánu. K vode ho to vraj ťahalo od malička a rád sa čvachtal v potoku už v detstve. Vyštudoval námornú školu v Hamburgu a slúžil v Británii. Spomeniem ešte dvoch Petropavlovčanov. Prvým je Martin Jachuj a druhým jeho strýko Valentín Jachuj. Martin to je slušný človek, vzdelaný a svetaskúsený. Jeho rodáci si ho vážia, obdivujú a sú na neho hrdí. A právom. Vravia, kam až sa vyšvihol tento chlapec od nás z takej chudobnej rodiny. Šikovný, bystrý, už v škole vyčnieval. Vyštudoval právo na Karlovej univerzite v Prahe. Potom medzinárodné právo na univerzite v Ženeve. Kariéru urobil ako diplomat. Bol aj veľvyslancom v Holandsku, či kde. Teraz je štátny tajomník na ministerstve zahraničných vecí. A predstavte si, nespišnel. Nijaký horenos, žiadna fajnovka. Aký bol, taký ostal. Skromný chlapec z dediny. Kto vie, možno to dotiahne aj na ministra. Chochmez na to má. Vravia s uznaním Petropavlovčania. Nuž, je mu čo závidieť. Až na to jeho priezvisko. Ako diplomat navštívil Moskvu a zažil trapas ako hrom. Keď sa predstavil ruským partnerom, Jachuj, tí zostali zarazení. Pozerajú po sebe a uškrňajú sa. Viete prečo? Však Jachuj, to по-русски очень neladno. Martin to vyriešil tak, že Rusom sa predstavuje iba menom a otečestvom. Martin Jozefovič. No najväčšou atrakciou Petropavloviec je Martinov strýko Valentín Jachuj, bývalý obecný hrobár. Bez urážky, totálny ožran. Synovec Martin, pravdaže, nemôže za to. Dohovára mu. Zlostí sa na neho, že robí hanbu celej rodine. Myslíte, že si dá povedať? Figu borovú. Nič nepomôže. Poznáte príslovie, kto inému jamu kope, sám do nej padne? Jachujovi sa to stalo nieraz. Napitý ako čík, skydol sa do jamy na cintoríne, ktorú vykopal pre neboštíka. Stalo sa raz, že jedna pani z Bratislavy prišla na hrob svojich starých rodičov položiť kvety. Prechádzajúc okolo prázdneho, čerstvo vykopaného hrobu, nazrela do neho. Z hrôzou zistila, že tam leží nejaký nepochovaný neboštík. Tak sa zľakla, že aj kytica jej vypadla z rúk priamo na neho. A ten sa s mrmlaním začal dvíhať zo zeme. Na smrť vystrašená žena s výskotom utiekla z cintorína. Ako sa už isto domýšľate, ležal tam nachmelený a oťapený hrobár Jachuj. Tá kytica ho prebrala z mrákot. Ešte je len predpoludnie a Valent Jachuj už vysedáva v krčme u Bociana. O majiteľovi nie. Ten sa nevolá Bocian, ale Kocian. Putika je pomenovaná po skutočnom Bocianovi. Párik Bocianov hniezdi na elektrickom stožiari vedľa Putiky. Tunajší ľudia si na svoju Bocianiu rodinku už dávno privykli a nedajú na ňu dopustiť. Každú jar netrpezlivo očakávajú jej prílet do hniezda a štedro ho oslávia u Bociana Kociana. Žartom vravia, že sú to strážni anjeli zamaskovaní za Bocianov.
Zo svojej rozhľadne vidia každého, kto vchádza do krčmy a vychádza z nej. Aj v akom stave. Majú prehľad o všetkom, čo sa deje v dedine. Keď nastane deň Božieho súdu, dosvedčia, ako sa kto správal. Z krčmy sa ozýva hulákanie a spev. Už ma moja milá nechce, nech ju za to Pán Boh stresce. Nie však veľa, len tak málo, aby sa jej nič nestalo. Valent Jachuj sa vytacká von v povznesenej náhlade. Popravde, sotva sa drží na nohách. Kláti sa ako vrba vo vetre, ako zvyčajne vyvráti hlavu hore a zakýva na pozdrav anielom strážnym v hniezde. Bajke o anieloch síce neverí, ale pre každý prípad zdvorilo ich zdraví, aby boli zhovievaví k nemu, keď nastane deň Božieho súdu. Mieni sa pobrať domov, ale ani sám nevie, ako a prečo nohy ho nesú ku kostolu. Dvere sú otvorené a Boží stánok prázdny. Jachuj sa ocitne dnu a čuduje sa, kam ho to vietor zavial. Chce hodiť spiatočku, no pohľad mu nevdojak utkvie na kríži. Zahľadí sa na bolestne skrivenú tvár ukrižovaného. Pokúsi sa zvrtnúť, no zapotáca sa a aby sa nerozpleštil na podlahe, poklakne a podoprie sa rukami. Samého ho prekvapí, že klačí pred krížom. Aj Bože môj, čo to stváram do paroma? Zamrmle sám pre seba. Vari som na spovedi, či čo? Ozaj, keď už som tu, mohol by som sa, aj sa vyspovedať. Zdvihne zrak ku krížu. Pane, ja viem, že sa na mňa hneváš. Prekvapí ho, keď v prázdnom chráme počuje svoj hlas. Sám vidíš, že som trochu sponovaný, teda ožratý ako sviňa. Som človek hriešny. Robím len samú neplechu a hanbu. Aj klamem a uchmatnem, čo sa dá. Ty to vidíš. Tak odpusť mi moje viny, ako i my odpúšťame. A v tej chvíli sa stane zázrak, inak to nemožno nazvať. Ozve sa hlas. Počuj, Jachuj, keby som nemal obidve ruky a nohy pribité na kríži, tak ti takú jednu vrazím, že sa pondieš. Počuješ, ty staré ožraté hovedo? Ak okamžite nevypadneš z kostola, nakopem ťa, že poletíš až do tramtárie. Do Jachuja akoby udrel blesk. Od zdesenia a hrôzy sa mu zatmie pred očami. Celý sa roztrasie. V nemom úžase hľadí na kríž. Je to možné? On prehovoril. Počul si, Jachuj? Povedal som ti, prať sa z Božieho príbytku, lebo neručím za seba. Ohúrený a nasmrť vylakaný Jachuj, lapajúc dých, vytacká sa z kostola. Chytá sa za hlavu, gúľa očami a vykrikuje ako pometený. Ľudia, zázrak! Stal sa zázrak! Keď sa do kostola vpotácal opitý Valent Jachuj, kostolník Peter Petrovič akurát upratoval dnu. Zaskočilo ho to. Jachuj nebýval čas s tým hosťom v kostole. Čo tu chce tento kvás? Pomyslel si. Len aby mi tu neurobil dajakú šarapatu, či nebodaj neuchmatol dačo, ako má vo zvyku. Skrýl sa teda za spovednicu a čaká, čo bude stvárať. Vidí, ako si klakne pred krížom a začne sa akože spovedať. To už nevydrží, rozhodne sa promptne zastúpiť ukrižovaného a prehovoriť Jachujovi do duše. Tak sa udial onen zázrak. Jachuj sa potáca dolu dedinou a celý čas drmolí. Zázrak! Zázrak!
Ženičky pri potoku prestanú trkotať a zahliadia sa na neho. Čo mu je preboha? Valent, čo ti je? Zbláznil si sa, či čo? On ich však nevníma, vykrikuje ako nepríčetný. To bol zázrak, on ma vyslyšal, povedal mi... Kto? Čo to blaboceš? A netáraj z prostosti, rozum sa ti pomiatol od tej slopanice. Povedal mi, Jachuj, odpúšťam ti hriechy. Nerúhaj sa, Valent, neber meno Božie nadarmo. Hybaj domov a vydrych mi sa. Ženy len krútia hlavami, načisto sa pomiatol a osprostel. Skončí v bláznici, a tak mu treba Chumajovi. Predstavte si, poda ktoré staršie ženičky mu uverili. Hrnú sa do kostola a pod krížom zapaľujú sviečky a modlia sa, aby aj im Pán Boh odpustil hriechy. Darmo ich pán farár napomína. Ľudia, nebláznite, nejaký zázrak sa nestal. Je to len výplod prepitého mozgu nehodného človeka. Potvrdí vám to aj kostolník Peter Petrovič, bol v tom čase v kostole a slušne vyviedol von opitého Jachuja. Dosvedčí vám, že žiadny zázrak sa nestal. Už je to raz tak, poda ktorí ľudia tak úporne túžia po zázrakoch, že sú ochotní uveriť hocičo, hocikomu. Ako by im nestačilo, že najväčším zázrakom na tejto zemi je sám život. Zázraky zažívame deň čo deň vo svojich radostiach i bolestiach, v šťastných i nešťastných láskach a priateľstvách, v splnených i nesplnených túžbách, snoch, ale aj v omyloch a sklamaniach. Zázrak môj, tvoj, jeho, jej je náš život. To nestačí.